Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Čaká nás tu lekcia s menom Kde je tvoja priateľka? ¿Dónde está tu novia? Kde je tvoja priateľka? Bea está en el aeropuerto. Bea je na letisku. Ella habla con el hombre del mostrador. Rozpráva sa s mužom za prehliadkou. Hola, ¿necesitas ayuda? Ahoj, potrebuješ pomoc? Sí, voy para Barcelona. Áno, idem do Barcelony. Y quisiera estar al lado de mi novia en el avión. A chcela by som byť po boku... A chcel by som byť po boku mojej priateľky v lietadle. Toto vyzerá byť ako žena. A novia je priateľka. Čo znamená lietadlo? Lietadlo je avión. Está bien. Tenemos dos asientos juntos. Ok, máme dve sedadlá vedľa seba. Perfecto. Perfektné. Prečo je Beata, tak je to dievča, šťastná? Pretože sú dostupné dve sedadlá vedľa seba. ¿Dónde está tu novia? Kde je tvoja priateľka? No sé. ¿Puede ayudarme a buscarla? Neviem. Môžete mi pomôcť ju hľadať? ¿Cómo es? Ako vyzerá? Ella es alta. Tiene el pelo negro. Je vysoká a má čierne vlasy. Está bien. Okay. Le gusta hacer deportes y bailar. Páči sa jej. Rada robí športy, rada športuje, páči sa jej šport. A rada tancuje. A ella le encantan los animales. Páčia sa jej zvieratá. Pero come demasiado chocolate. Ale je príliš veľa čokolády. Está bien. ¿Cómo se llama tu novia? Ok, ako sa volá tvoja priateľka? Yo no sé. Ja neviem. ¿No sabes cómo se llama tu novia? Nevieš, ako sa volá tvoja priateľka? To je strašné. Bea nevie, ako sa volá jej priateľka. No tengo novia todavía. Dnes nemám priateľku. Ešte nemám priateľku. ¿Puede ayudarme a buscar una? Môžeš mi pomôcť nejakú nájsť? Pochopil si to? Beata ešte nemá priateľku. Priateľka, spolu, športy, priehradka. Ona hovorí perfektne.